Takže čaute ľudia, vítajte u môjho prvého partu z hry Survival Games, čo je Minecraft. Takže dúfam, že sa vám bude toto video páčiť. Môžeme ísť na to. IPčko bude v popisu, stránka. Ste videli? No tak, a môžeme ísť. Dám si to trošku tikšie, lebo mám taký pocit, že to hučí. Prejdeme, tento tu klačí. Niečo má v ručke a ja mám také knižky VIP, TeamSpeak a nováček. A my to nepotrebujeme, lebo my sme dobrí. Takže dáme si, skúsime whip. Arenu 9. Takže dáme pozdravte do videa. Takže ak nie pozdraviť, tak to dúfam, že nebude vadiť. No a som zvedavý, kedy začne hra. Za 20 sekúnd, že sa pýtam. Takže toto už vidíme, že tu ľudia čo robia. Budem to natáčať s kamošmi. Ježiš, každý bere veci. Ježiš, ani huby som nestihol zobrať. Čakať? No, iba huby. Dobre, my ideme hore. Za týmto zelená melónem. To je melón. Ježiš, truhlica. Ak si nevšimol, kámo, tak si... OK. Všimol si ju. A teraz som prestal mať rád túto arénu. Ty vole. To ma úplne tikšie. Budem mať tú depku. A nezaspím, ježiš, budem mať záchnuté v ušiach. Ty vole, on zbiera samé truhlice. To treba napraviť. Whoop. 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 Tak, a ako sa dostaneme hore ešte? Ježiši, to je blbec. Nech si ich my... Ty brďo. Nám sa nikde nedarí. Ale čože? Zrite sa, ideme na ne pekne sa sadu. No dobre, začínam si s mečom na jedného. OK, to sa patrilo. Kde som to spavnul? Nie, dobre. Trošku bežať, to by bolo dobré. A keksík nám dali biskvit, sušienka. Luk máš, čo? Takže... Ahaj. No, aha. Nás tu nechcú. Čo je toto? McDonald. Super. No. Super. To fakt? Majú tu McDonald a je zavreté. McDonald nesmiem byť nikdy zavretý. Horno 7. Dobře, ideme na arénu 7. A ja to zatiaľ prestrihnem. OK, arena začína za 10 sekúnd. Ideme. 5, 4, 3, 2, 1. Sparta! Heš, Sparta!
si. Veľa ľudí tu tento server natáčalo. Ježiši. Tu je truhlica. Ak je už... Oni ma zabili. Ty brďo, to... Takže tento diel... Nechápem. Tak ideme na posledný server a... Mám toho dosť. Takže, náš web... Mali ste si to prečítať. Stopnite si to. Ty čo robíš? Ty si mi dal shift, ty si dobrý. Kde? Up. Takže dvojka začína za 50 sekúnd. Takže zatiaľ si niečo povieme o tomto serveri. Tento server je o tom, že sa spavníte na takomto niečom, kde sa nemôžete pohybovať. Je tu milión hráčov. A v strede sú také truhlice, ktoré musíte vybrať. A potom musíte bežať a zabíjate sa tu. To je všetko. Dovidenia po reklame. No tak. Ak sa začínam nudiť, tak sa napijem. Dobre. 2, 1. Z 50 sekúnd sa stalo 5 sekúnd. A nedá sa mi to otvoriť. Fakt, ja radšej bežím. Poviem bežím a idem ešte pomalšie, ako som išiel. Vidíte? A Blaze naznačuje to, že tam sa niečo stalo. No, niekto ho zabíja, alebo sa tam zabíja. A tu ulica. Toto je ten prípad, keď sa stane to, že vám server bugol. Tak toto sa stane. Takže ja to za chvíľku prestrihnem. Tak a bohužiaľ, tá truhlica, mohli tam byť meče. No čo už, tak ja sa s vami lúčim. No a zatiaľ čaute. Počkaj. Čo robíš? Tak zatiaľ čaute. Čau.